Ladies and gentlemen, privítajte s nami od pondelka ďalší veľký a úžasný týždeň XXL. Na začiatok trojvrstvový toaletný papier v gigantickom balení. 20 roliek len za 5,99. A teraz lahodná smotanová nátierka 200 gramov plus 50 gramov zadarmo len za 75 centov. A na záver muffiny s kúskami čokolády 300 gramov plus 150 gramov zadarmo len za 1,79 €. Príďte do Lidl na týždeň XXL na najväčšie akcie sveta. www.lidl.sk.